Dal by som si toho Twitcha na vide. Jak by vyšiel nejaký matchupík dobrý. Ak sa na to nepodarí, tak sa na to vyjebeme, takzvané. Idem toho Twitcha. No najlepšie je to tak, že proste zapad stream a streamuje napríklad nejakú hodinku, dve na Twitchi a potom sa presúva na ten kick, že proste postupne tých ľudí presúvať a tak. Môžeme to robiť tak, že proste vždy začneme na Twitchi, zahráme nejaké hry a presuneme sa na kick. V podstate tak, ako Trezor robí, on to robí tiež tak, že proste zapne Twitch, dá nejaké hry a potom ide na kick, alebo naopak zapne kick a potom ide na Twitch. Napúpam Twitch gameplay, no a toto bude stompovačka, tučná. Ale majú priebaný teamkom popravde, taký kokocký, neviem, to bude ťažká hra. Toto je kam autopilnutý proste support. Pozri sa, čo to je? Čo to je za playera? A, nechá si restaknúť pasívku 5, 6, a. Čo ti jebe? Čo to je za playera? Aha, 5 AP. Kamo, čo to je za gameplay, ale? No dobre, bráškovec. Ovejstovali sme samoneríky, nejaké technologické zvýhytávečky, neviem reset. V lete stlačí R-ko a vymažem a kdo? Syndra? Že v lete stlačím R-ko a ja a ani nebudem a range na mňa, vieš? To je to. A ďalšia vec je, že sa musí dostať do late gameu. S tým ako hrá to je nejakú dobu bude trvať. Vieš ako. Kamu Jaxi tu je, takto. Chytí ma? Pán. Dobre. Neviem ak to možné, že ma chytila, ale dobre. Dala mi slow tap, prosiť. Rili bráško. Proste vznikať je. Vznikať je? Dobre. Vznikať je prišiel ten Jax opäť. Opäť prišiel absolútne vznikať je. Neviem, jak je to po mne. Nevedel som to tam posledný hýdať. What a game, what a show. Zatiaľ to vyzerá byť ako totálne tragická hra, not gonna lie. Krásna varda, to sa mi deje poslednú dobu v kuse, toto. Rozmýšľal som, že zapnem R-ko a potom som si povedal, že ne, netreba. Není treba, bro. Flešne ma, že? Ja zomrem. Pohoda. Nemôžem nič, nemám zase také itemy, aby som tu hral s hrdinou. Open bot, GG well played. Aha, Jenna to vzdala. Paráda. Jenna player, fuj. Vás tam Syndra z boku chytí, tak dovidenia. Idem, aha. Bacha, dá ti kombičko na hlavu. Idem! Píče, idem. Čo to je za Viega? Čo to tam dáva za kombička, povedz mi. Pomoc, som mŕtvý asi, či nie som. Pohoda. Poď ho. Kamo, čo to je za damage viebanský, povieš mi? Čo to je skurvenský damage ten Jax, kamo? Jak je to možné, že ho to nenastavilo? To Včko, videli ste tu popine Včko? Jak je to možné, že ho to nenastavilo? What the f? Aha, dva skoky vedľa seba, jak je to možné? Jedno HPčkovky, kámo. Čisté, kvalitné jedno HPčkovky sa tomu hovorí.
Ten Dead Mazda je dobrý. Ten to je dobré. Je mrtvá. Dovidenie, bráško. Mrzí ma to. Mrzí ma to. Action, kde si? Aha, tu je. To bolo tesnotka, ty kokos. Takto face to face je to problém, no. Dobre damage. To mŕtvi. Kaol, náš mlám, možná. Dobre, nevadí, mám stále 10. Ale tícku som odozdal. Kurňa, dala mi QV nejaké z backstage'u. Mám stále 10 medže stačíkov, idem na mid, skúsim tam čiznu niečo. Ale, no, to ja sú, neviem, či chcem čizovať rovno. Ale hej. Dovidenie, bráško. Jaký damage som mu prijebal. Fuj, strašný, že? 25 stakov raba a budem dávať totálne one-shoty, kámo. Už teraz dávam. Neviem, že sa toho dožijem. Podľa mňa dajú sur. Kokos, dobre damage, že? Aha, dobre slovy. Kámo, nemôžu nič. Aj Syndra zomre, podľa mňa. Na ten poison. Dobre? Á, tak nezomrela. Prežila. Príjemné je to, že? Je to extrémne annoying. Je to extrémne annoying, tie slovy, no. 83% slov, dovidenia, no. 20 stákov. To by som dať nejaký killy. Strašne ich stompujeme, ani nedokážem oceniť svoj damage. Dostávajú heavy stomp, popravde. Vy svine utekačské, skurvenské. Kde vidíte pre ten slovo to večko? Je to nehudno, no. Aha, bejskej hrozy viem. BOOM! Kritikál za pol života, seba brácho. Chudáci. Dobre, GG. 20 LP, ale aha, pozri sa. LPčka nejaké pripadli na môj účet. 21 je dobrá už.